No, s Bohom. Čo sa deje? Už nemajú žiadnu izbu. Prišiel zájazd Japoncov a obsadili hotel. No, čo sa dá robiť? Nemám inú možnosť. Počkaj, o čom hovoríš? Budeme musieť spať v jednej posteli. To nemyslíš vážne. Čoho sa bojíš? Chrápania. Nechrápem. Ja áno. Monita, už sme pri sebe spali a nechrápala si. Ale bývam aj námesačná a vtedy môžem robiť strašné veci. Neriskuj to. Lenže mne je to jedno. A vieš čo? Vypol som telefón. No. Čo si objednal na večeru? Zjedla si 4 kapustnice, nemôžeš byť stále taká hladná. Čo máš, pásumnicu alebo čo? Vieš, tá cesta mi urýchlila trávenie. To snad nie je možné. Čo si objednal? Čo dobré? Áno, ste to vy! Prišli ste ma zachrániť, ste úžasný, áno, ďaká Bohu, zázrak, zázrak! Videl som, že vás nájdem. Ďakujem ti, Martin.